Daj si cige. To si mal odfotiť! To si to mal odfotiť, ale mi cigaretu je more. Daj mu ešte jednu. Máš to? Daj mu ešte jednu. Mu to chutilo. Zapalenú. Mu to chutilo. Zapalenú, alebo jakú? Normálne. Čo? Fotku si mal spraviť. Však trávu žere. To je druhý tabák, more. Dáš si ešte? Dáš si krabičku? Dávaj, koko. Fuj. Fuj. A všetko mu chutí. Počkaj, dám ti aj zapalovač. Tež si zapáliš. Ovca, Poď sem. David ťa pojebe odzadu. Hej. Tá. Tu máš. Ty cigarety mi vrátiš. 2 cigarety. Čo máš taký obojok, hej? Čože sa dávajú kravám, ty kokos? To má zlatú reťaz. To je boss. Originál, ty kokos. To je ono, alebo on do piču, to má 2 vajca? To bude cap.